Premiér Matovič prišiel minulý týždeň s nápadom komunitného testovania v reštauráciách, divadlách, školách či kostoloch. Divadelníci to považovali za absurdné, zástupcovia cirkví za prakticky neuskutočniteľné. Sulík to označil za hlúposť. Divadlá a kostoly sa napokon otvorili na 50% kapacít. Matovič vyhlásil, že on teda proti vetru cikať nebude, keďže Sulík jeho snahu odsabotoval spod slnečníka a znova ho poslal kopať hroby. SAS reagovala nasledovne, citujem. Strana SAS sa s ľútosťou pozerá na konanie predsedu vlády. Svoju osobnú zášť povýšil nad zdravý rozum. My ženy sme vo výhode, lebo my môžeme cíkať proti vetru, lebo ostaneme suché. Ale samozrejme, že predseda vlády je ináč stavaný, tak on nemôže cíkať proti vetru, lebo však ako by dopadol. By sa namočil, bol tak si by chcela mokrý. No to áno, lebo my máme tu výhodu, lebo že nemajú tú výhodu, že nemajú Šulíka. No, tak to vám poviem, že mne je trochu ľúto toho premiéra, lebo tak snaží sa robiť, čo môže, nevždy to vyjde, nevždy sa to podarí. Nikto predtým tu nemal skúsenosť s tou pandémiou, čiže jasne, raz niečo vyjde viac, raz menej. A nemusí sa to vždy riešiť takými šeliakými. Ale tak je to no, tak, že protestovať je veľmi príjemné, hlavne keď viete, že sa vám nič nemôže stať. No. Ale ja si neviem predstaviť, že ja by som bol predseda vlády, že čo by som robil. No. Naozaj neviem. Ja si to viem predstaviť. No, tak no mne, ja som len, ty by si protestoval. Ja som len toľko chcela povedať, že no, možno jasne ten slovník a tá komunikácia a tak ďalej by mohla byť iná. Ale to ťažko. Mne no, na tom celom momentálne najviac prekáža to, že sa neriešia tie veci, ktoré ja považujem naozaj za veľmi dôležité, že sa a nevyrovnávajú tie veci, že proste ako povedali, že budú vracať a vynahradzovať podnikateľom tým, ktorí utrpeli straty, sú pred krachom, že budú vyplácať tým, ktorí pomáhali pri tom testovaní v obidvoch tých testovaní a nedostávajú tie peniaze. No. Si sťažujú, naozaj krachujú. Minister financií povedal, že joj, viete, ale to my dáme, ale je to dlhý, zložitý proces. Si som mal nechať pokladní viacej peniazy. To dlho trvá, ale nebojte sa, oni to dostanú, tak sú trošku už tí ľudia nervózni aj sklamaní, že naozaj sa nevyrovnávajú veci. Tak vám len prečítam takú SMS-ku k tejto veci, naozaj takú by som povedala aktuálnu. Nemecko 550 miliárd na podporu podnikateľov. Rakúsko 360 miliárd na podporu. Dánsko preplatí 70% mzdy zamestnancom. Slovensko omša na dvojke.